Dobrý deň. Dnešný deň bol plný rôznych aktivít. Na prvej a druhej vyučovacej hodine sa pripravovali ozdobné taniere a misy, chlapci vyrábali robotov a rôzne hračky z tetrapakov. Je výstava všetkých vecí, ktoré vyrobili jednotlivé triedy. V vyučovacej hodine robili dievčatá ozdobné mise z ovocia a my chlapci sme robili roboty z tetrapakov. Na prvej hodine sme robili s tetrapakmi a sme robili takú krávu a býka. Na druhej hodine sme robili s dievčatami ovocné misy. Sa mi to páčilo. Sme robili s ovociami aj s zeleninou. A sme pritom pozerali jej prezentáciu. Na prvej a druhej hodine sme vytvárali z tetrapakov auto a vyrábali sme ozdobné misy. Pani Čerka triedna nám potom pustila prezentáciu, z ktorej sme sa niečo nové naučili. Tak dnešný deň sa mi páčil, robili sme robotov z krabíc, robili sme aj misy ovocné a zeleninové, súťažili sme v jedálni.
Tak dnešný deň sme vyrábali z tetrapákov lode, chlapci aj dievčatá spoločne. Ďalej sme na druhej rodine robili ovocnú misu v tvare pyramídy. Ďalej sme mali v jedálni nejaké súťaže, kde sme sa zapájali všetci. A ešte v strede sme mali prezentáciu, v ktorej sme sa dozvedeli nejaké veci o nejakých stromoch a ovoci. Dnes chlapci vyrábali z tetrapákov, vyrobili veľkého robota a vyrobili sme aj raketu, krabičku a dedinčana. Potom sme šli do školskej jedálne, tam sa mi najviac páčilo, že sme museli vytvoriť taký názov, ktorý sa nazýval Hovoríme o jedle. A videli sme aj na interaktívnej tabuli prezentáciu. Na prvej hodine sme robili ovocné misy a na štvrtej hodine sme išli do jedálne a robili sme tam všelijaké také úlohy. A mne sa najviac páčilo, keď sme stavali potravinovú pyramídu. V rámci týždňa zdravej výživy a projektu, do ktorej sa zapojila naša škola Hovoríme o jedle, sme dnes zorganizovali projektový deň, ktorý prebiehal na 3 stanovištiach. Na jednom bol vedomostný test, ďalej tam bola stavanie potravinovej pyramídy na daný čas a tretie stanovište tieto pucle, ktoré tu môžeme vidieť v čo najrýchlejšom čase. Hovoríme o jedle. Vyhodnotenie sme robili podľa jednotlivých tried. Tí, ktorí mali najlepší čas alebo najviac bodov za vedomostný test, získali najviac bodov 3 a potom to bolo odstupňované 2 a 1. Ak sa nevošli žiaci do daného limitu, tak mohli získať aj 0 bodov. Ďalej bude vyhodnotenie v rámci celého týždňa, kde tu máme ešte voľné okienka a budeme vyhodnocovať zdravú desiatu. Deti počas celého týždňa mali nosiť mlieko, mliečne výrobky, cereálny deň bol, ďalej to bola zelenina a ovocie. A percentuálne vyhodnotíme každý deň, potom sa to spriemeruje, obodujeme to zase po ročníkoch, 5. ročník, 6., 7. a potom bude celkové umiestnenie. Čiže vydržať do piatku, ktorý projekt končí, kde bude ohodnotenie a vyhodnotenie. Pre školskú televíziu Patrik a Martin.